Urobil som si skratku. Videl som ďalký krásny chodníček, po ktorom som mohol ísť. Zlákal ma tento potok. Nejak si mi vybruje v hlavu, že by som tu mohol niečo nájsť. Behám po tribe, či neviem koľko. Chcel by som nájsť nejakú záhnedu. Pýtal som sa, kde by sa dal, alebo čo, ľudí. A keď budeš hľadať, budeš mať šťastie, treba byť vytrvalý, a raz sa ti zadarí, a neviem čo. Takéto kokotiny, čo by som povedal, akože, ale zadarí sa ti. No, chodím 3 roky, 4. Nič nezadarilo sa stále, nič, ak by aspoň pol milimetra oného kubického nájdem, ale ani trt. Jeden pán mi povedal, že no, tam by sa dalo, tam som išiel, nebolo nič, ale aspoň mi dal tip. Ani som tam nevidel, že by sa tam niekedy takto hrabal, alebo by to tam bolo narušené, alebo niečo podobné. Skorej nájdem šamšala. Vysahám fakt. No, ale najlepšie na tomto. Ženská, mladá, pekná, napíše. A kde by som mohla pohľadať kamienky a záhnedu na tribeči? Jasne, že hneď 30 odpovedí, 160% opelovačov. Nežiarlím, ale tá logika. No, poradím a miesto súkromnej správy a neviem čo. Aj ti daríme vzorky, aj... Ježišmarja, skoro sa porozlievali tam. No, nemám narastenú vagínu, to je celý môj problém. Už by som mal aspoň 200 kg záhnet. Ježišmaria. Tá nemusí mať vytrvalosť. Nie, v žiadnom prípade. Ani sa nemusí sňažiť. Ono má hneď všetko na tanieri. Akože, keby mám miesto, mám jej dosť, celé záhnedy. Nazberanej a nemám problémy akože dať, samozrejme, že dal by som aj ja, mladá pekná baba. Človeka to zláka, no. A však mohli by sa zľutovať nad starým človekom do prčíca. A nič, nevadí, nájdeme si. Nájdeme si. Len mach, nešmykni ma. Pekný chodníček už dávno zmizol a neviem, kde som ešte. Ale vychádzam z toho, že potok ide len dolu. Do kopca nepôjde. Pred sebou mám len to, odkiaľ som prišiel. Nič. Našiel som tu črep. Nevyzerá to ako stredovek, vyzerá to ako niečo staršie. Bol by on jeden, ale orientačne môže niečo hovoriť. Aha, žabrnožka, alebo krivák, alebo ak tak sa to volá nejak tá. V Radovici to volali, že džižijavka. Ježišumaria, tu sa. Chodí bahník dver. Je chodníček.
Ryby žiadne, nič. Neviem, ja som išiel zo začiatku, tam jak je potok, tam boli plávky, nejaké suchohríby. Ten suchohríb som sa smol zobrať tú obrovskú hlavu, čo som našiel. Však to bola odpadnutá z oného z nohy. Dávno som nevytrboval do oného, do videa. Ani ma to neláka, keď nemá svoj kapacitu na to. Ale však bude. Všetko bude. Neviem kedy, ale bude. Normálne rozmýšľam kúpiť tú onú 14 Pro iPhone. Kúpiť jednu terovú, hotovo, a bude pokoj. Prejdu roky, pokiaľ sa to zdokonalí. Lebo teraz to dávajú ako špičku. 5 rokov by sa boli pobili za tým, čo akurát vtedy vyšlo. Takže stále ochkajú za niečím, čo vyjde. Že keď to bolo niečo dobré pred 5 rokmi, tak 14 bude dobrá aj po 5. No. No čo, Igor, hovorí ti to teda čo? Šiel si tak ďalto. Hore. Je to nejaké známe toto. No. Mal som si jak Janička Marienko omrvinky hádzať z chlebíka. Z chlebíka, ktorý som si doma nakrájal a debil, zabudol som ho na ono, na pulte. Klobáska vonom, nie klobáska, nie, 3 klobásky v lovaku na chystane. Prídem do Kovariec na stanovisko, pozerám, chleba nikde. No, tak som doopekal. Trochu som bol sklamaný, ako tešil som sa na klobásku, že si poopekám s horčičkou, s chlebíkom, ale guľové eso. No, sralo ma to trochu, tešil som sa, ale nevadí, že urobím si na budúce. Chlebík som si nechal doma. Ha! Išiel som to ďalto. Táto plávka tu bola. Táto plávka tu bola. No šup, šup. Renťa. Kresa. Dostaň. Ty máš tu domov. Yes. Išiel som tady to. Poznávate znamenie. Ešte som si hovoril také niečo. Som si to mohol nejak otlačiť. Ale plavku som si zapamtal, aj som mu fotil, však odfotená. Ticho, žiadna zver, nič, ani vtáčky sú tu neni. Akurát ten môj, ten starý plameniak. Toto zastavenie, to mi tá svinia, svinská, čierna, okrídlená, padla do oka.
romantické video roztrasené. Fuch, tla jedna. Plavku, ešte, nabene si ešte zo pár tých, čo som našiel. Upíčem si aj bez chleba, zožerím ich takého. Namaz, na olej len okrážem. Nevadí. Dám si. Akože mohol by som si počkať, prísť domov, kúpiť si chlebík, alebo ísť si zobrať sa a urobiť si to potom, ale nie som pažravý som. Nemôžem sa dočkať, tak nebudem určite čakať. Nevadí. Pojedno to také. Keby som bol mal nejakú kovovú platňu so sebou, no tie chlebo by som si placky chlebové. Také, jak žiť a peču macec, obyčajný len kmín, mám, nemám. Sol, mám, mám. Vyvalkal by som to na streche na auto fľaškou. Opiekol by som si to a mal by som. Ale tu ináč tú platňu si kúpim, na dovolenku si ju kúpim. A voľa kedy som rozmýšľal, že čo ako chleba budem mať. Tak som ho skúsil pozavárať. Bolo to dobre. Dá sa aj pozavárať. Keď si ma človek kysnutý. Ale potom rozmýšľam, že však akurát tam mám len tie bublinky ako bonus. Nič viac. A bruchu sa to aj tak zamieša všetko dokopy. Dobre ti radím. Vypadni. Takže to je úplne jedno. Takže sa budú pieť klacky. Ja robím 4 kg múky. Vypliaskám to, napočem. A bude. Pekne čistá špaldička, tej veľa netreba. Aha. Tadiaľto. Čo to je tento žlap? A tadiaľto som išiel vrchom. Lebo sa mi nechcelo potom šikmom. Ale teraz idem šikmo. Potom šikmom dolu zás. A prídem na tú križovatku, tam je ten brod. Brod? Hej, brod. A tu prejde len krížom. Cez cestu, čo ide hore. Doprava to ide hore na veľký tribeč. Rovno to ide do Kovariec. Doľava by sa malo ísť. No, malo by sa dôjsť do hore nad Culovce, do Betlehema. Tam je tá nejaká hydinárska farma, tam je zákaz jazdu. Trafil šlak. Prosím pekne. Hore Modrá, na veľký tribeč. Kovarce. Súlovce. Cincilák. Ešte po ceste pár plávok, toto berem. No, celkom pekný deň. Nešiel som žiadne veľké túry robiť. Musím sa ešte hentam pozrieť, pomerať to, pookukovať. Ideš preč? Je to všetko, za chvíľku som ma pri aute. Špečem plávky. Zas tí muchy začínajú, zas bude hrešiace video. Ach, Kristušák. Chúďatko moje opustené, čo tu robíš? Kde som? Au, moja noha! Máš problémy.
plavke som znesvetil nohu. Ešte som tu niekde videl. Hore hneď na kopčeku. Čahaj do ryči, prostá mucha. Pekne. Na takú voľnú turistiku tento tribeč ako stvorený. Nie je pravda, že niekedy sú aj stupáky. Človek sa zafučí. Si už aj predsušená. Krasom, ježišmarja. Červíkov. Ďalšia. Po smrti tiež. Hore, tam bol dubáčik pri ceste, tak ten zoberem. No jo, mlieč. Keď začnú raz mlieče, takže vraj je po hríboch. Ale hentí hryby boli len tam, kde bol ten potok. Či nejaká vlhkosť z neho ide večer, alebo sa tam tej rokliny viacej drží. A je tam vlhšie, ale tu to už je. Aha, púšť. Bolo tam trošku vlhkého. Sohora. Musel som dať palice durok, lebo to tam zasa harkotalo jak radioaktivita. No a tuto som minule poblúdil. Nepoblúdil. Zatočil som sem doprava. Automaticky som išiel po ceste. Neriešil nejak. To mi nejak nekreslilo stopu. Ale vôbec som nevidel značku nikde. Á, tam. Tu je na strome, a tu som si nevšimol. Dobre, keď som išiel táto sem, tak tu na tom strome som si vôbec nevšimol, ale všimol som si túto. Kameň hraničný nejaký je tu, taký oblúk má na vrchu. Tak tam je modrá. No a ide sa tá dielka. Ani som si nevšimol, že tu je nejaká cesta. Nič, musím dávať tak tieto videá. Nafrfocem, nablabocem, bachne to na YouTube. Neverím, že to niekto pozrie od začiatku až do konca. Viem, že sú takéto videá isté. Že by sa tam hovorilo o nich niečo viac. Nie, ale sledovaná je 1500 pozretí. What? Jako celkom dobrý úspech majú videá z auta. Zasa, mobil, brecko. Za okno. Vnútra. Nic sa nemusí hovoriť. Pekne tam píčem, trasa. Čo ja viem, Bánovce, Prievidza. Pustím nahrávanie. Dosť pozretí tam je. Celkom ľudí baví. To je tu pekne. Ďalšie krížne cesty. Minulé som tu bol. Zapýtal som, kde som išiel. Jem rovno alebo doprava.
keď pôjdem doprava, keď vypnem mobil a pozriem mobil, tak sa preruší nahrávanie. Tak potom čo? Kde je modrá značka? Kde som sa ničil? Rovno som vyšiel. Á, slepúch. Dobre. No, fajn, modrá. Hej, hej, už si spomínam, jak sa myslím, ježišmarja, teším sa na kávičku. Uvarím takú silnú. Hlavne treba nakúpiť na dovolenku kávu. No. Bola dosť taká fajnová kaša. Zmizla z obchodov. Není už. Tak som sa tešil. Človek len uvaril pol litra vody, nasypal to tam, zamiešal, za minútu mohol jesť. Úplne super kaša. Nie, či som spomínal, asi hej. Prídem, že si nakúpim na dovolenku také kaša, aspoň čo aj zo 6, 7. Prídem, nikde nič. Mizli. Není. Tak som išiel do Teska. Možno, že tam bude. Našiel som tam českú kašu. Je to s mliekom, lebo niektoré sú tí kaše, čo som pozeral, musí sa dať mlieko, najprv voda, mlieko, a potom tak dehydrovaný zemiak do toho. No, už tu už obľadujú krát. Tak také sú. Ja by som chcel, aby to mlieko bolo priamo v tej kaše. Človek nemusí riešiť mlieko so sebou vláčiť, a keď nepotrebujem celý liter, pretože len trošku otvorím a ono sa nepokazí aj za 2 dní v tom onom. Je tak zasterilizované, že neskysne nič. Nemá šancu sa pokaziť len to mlieko trvanlivé. Ale ako mám kúpené 2 litre. No a preto je tá výhoda tamtejho mlieka, čo už je priamo zarobené v tom, že ho nemusím otvárať. Tak som to našiel, český výrobok to je. A tiež je to na pol litra vody. Nemusí sa tam dávať mlieko, chvála Bohu. Len, že maslo alebo čo. Ona je dobrá aj bez masla. Maslo nie je už 2 roky, tuším. Popnem som ho vyhodil zo stravy. No a... Potom som našiel ešte jednu. Tam sa dáva 500 ml vody, 200 ml mlieka. Sú to 3 sáčky v krabičke. A to sa mi ešte celkom zdá. V podstate mohol by som skúpiť sušené mlieko a to mať nejakom onom nejakej nádobe a urobiť si to tam, alebo tam miešať to priamo do tej kaše alebo do vody, alebo čo to je jedno. Vyskúšam aj to. Môžem experimentovať so všeličím teraz. Mám na to podmienky. Tri čiarky. Taký trojčiarkovník. Jakých. No, no. Kúpil som si pudingy, aj proteínové, aj normálne vanílkové. Nepotrebujem nejaké, radšej mám obyčajný vanílkový. Malinovú šonu, šťavu na to dať. Ráda. Malinový sirup. To si rád dám. Rýchlo sa to uvarí.
je to dobré, zasvíti to. Pomaličky mám nakúpiť, no ale nerobím veľké nákupy. Všade sú obchody, všade dostať, ešte sobotu, nedeľu býva jednota otvorená. Väčšinou na dedinách bývajú jednoty, tam sa dá kúpiť niečo, keď človek potrebuje. Hovorím, najväčší problém by bol ten chleba, ale normálne si urobím tie lokše. Alebo ako sa to volá. Tí Arabi majú taký chleba, bagáče. Ale neviem, či to majú kysnuté cestu, ale asi nie. Alebo málo zakysnuté. Robí to bublinu a len to, keď je to nenabehnuté kvasnicam, tak sú len také placky. Ale dobre. Asi si kúpim novú panovicu. No a tento týždeň je šibeničný, on sa to nezdá, ale pripraviť auto na 2 týždne zabera aj také 3 dni, človek aby všetko nezabudol, tak ja si to popíšem vždy, poplánujem, podúmam, čo budem jesť zhruba. Najlepšie nakúpiť v Kauflandoch na večer, keď je v zľave niečo, kreťkovky napríklad, cibulka, ešte je dobrá. Na druhý deň do rana vydrží a na raňajky je, urobia sa chleby, vajíčko na tvrdo, rajčinky, cibulka, tyr, tak sa napracia. Fakt tam je energie dosť na celý deň. Ja bol ten špaldový chleba, to bolo dobré. Tu špaldové placky. Nemá to slnečnú clonu, no takže to takto bobne. Ale čo by ste očovali za pár euro? Pozeral som na inzerát, som marketplace na Facebooku. iPhone 14 Pro. 400 eur. No. Takisto je tam dosť. Text preložený cez prekladač. Meno neviem aké. Chlapík počerný. Predávať ešte ďalšie 4. Je obchod odsúdený dopredu na zánik. Eurový mobil určite dáva. Mám ho len pár mesiacov, dobrý je. Za 400 eur. Ok, je kradnutý, tak jasne, že dá za 400 eur. Bože. Tu si niekde sadnem. Dám si vysok kolí. Dneska tie muchy tak nelietajú ako minule. Ale ešte není. Cesty koniec. Ja som to dopovedal, už sa natrepali. Tahaj do ryti. Betlivo pozorujem si to pí, ale nič. Dobre, ideme teda na YouTube.